On tak kvôli prebehuje. Čaká nás, pán, nechápim.
ako rysí vrch, hej. Dáme. Hore je stolár. Nevidím. Vidím, pohyb. Paťo, 11 hodín. Ty si tu, tak kde ľahnuť. Dobre, idem na rozpov. Dobre, sťahuj sa. Dve kontakty vzadu, sťahuj sa, Paťo! Na rohu depa, Paťo. Kuba, kde si? Dobre, sťahuje sa. Thank you.
Natáčam. Seba, ber si okna. Choď, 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 choď. Prebehuje.